Po našich cestách sa premávalo auto budúcnosti. Domov na ňom prišiel Slovák, ktorý v Amerike pomáha vyvíjať bezpilotný systém. Jazdu v aute s autonómnym systémom riadenia sme mohli otestovať aj my. Na prvý pohľad obyčajné auto, no vodič si jazdu môže užívať aj s rukami vystrčenými v strešnom okne. Je to neuveriteľné, ale auto v tejto chvíli šoféruje samé bez toho, aby som sa dotýkal volantu. Auto má inštalovaný testovací autonómny riadiaci systém. Základom je laserová navigácia. Načítava okolie, prekážky, budovy, stromy, ploty. V kombinácii s GPS navigáciou si auto dokázalo zapamätať trasu, ktorú sme prešli, a same ju potom zopakovalo. Vodič ale môže kedykoľvek prevziať opäť riadenie. Stačí stlačiť to dva gombíky a auto ide naspäť samo. V americkom Detroite na vývoji autopilota pre osobné autá pracuje aj Marian Prusák. Po predvádzacích jazdách v Londýne, Paríži a Berlíne sa s autom zastavil aj doma v Kurime pri Bardejove. Keď už tri autá pred nami začnú prudko brzdiť, my to ešte nevidíme, ale tieto zariadenia vedia rozlíšiť už. Ak si do navigácie tohto inteligentného auta zadáte cieľ jazdy, malo by vás tam bezpečne odviesť. Aby laser a GPS signál nezlyhal, autopilota dokážu vybaviť aj ďalšími senzormi, radarmi a kamerami. Všetky systémy môžu spolupracovať spolu. Ako hračkár autíčko ho dokonca môžu riadiť diaľkovým ovládačom. Teraz je to pripojené k notebooku, ale dokázal by som ho ovládať aj na diaľku. Aby bol systém 100% spoľahlivý, vývojári ho stále zdokonaľujú. Aby to auto bolo totálne bezpečné a používateľné na každodenné používanie pre obyčajných ľudí. Štáty ale kvôli tomu budú musieť meniť zákony. Otázne zostáva, kto bude zodpovedný za nehodu, ak takéto auto nabúra. Podľa vývojárov to ale nie je až taká vzdialená budúcnosť. Podľa mňa do 5 rokov budú takéto auta už bežne jazdiť po cestách. Z Prešova Martin Jedinák, televízia Markíza.